Mávaš ten pocit, že si v skúšobni častejšie než doma, ale ani po hodinách cvičenia sa ti nepodarí danú vec nacvičiť tak, ako by si chcel? Riešenie je ale možno jednoduchšie, než si myslíš. Počúvaj, ako tuto subjekt M cvičí dokola stále jeden rytmus a za každým sa pomýli až na samom konci. A on chudák začína celý rytmus odznova a stráca pri ňom nervy aj čas. Skús aj ty, tak ako aj tento nešťastník, začať venovať pozornosť odstraňovaniu chyby. Nájdi si v groove alebo file miesto, ktoré ti robí problém a zameraj sa iba na to, aby si mu porozumel a následne ho zvládol. Dopraj si čas a chod troška viac do hĺbky v tom, čo ti robí problém. Veľa ťa to naučí. Ak sa ti podarilo chybu odstraniť, pridaj k problematickému miestu trebárs jednu dobu, ktorú hráš pred ním, tak, aby si dostal danú vec čiastočne do kontextu. No a keď ti to ide, je na čase začať skúšať celú vec, takto svoje cvičenie zefektívniš a ostane ti viac času na ďalšie veci, ktoré ťa zaujímajú. Myslím tie hudobné. Pre viac tipov k tvojmu bubnovaniu sleduj môj profil.